Poznáš magické vlastnosti tohto stromu? Vieš, prečo naši predkovia používali práve brezové metly? Brezová metla zametala nielen smeti. Ona čistila aj energie. Preto sa dodnes v saunách používajú malé brezové metlíčky, lebo čistia stagnujúcu energiu tela. Breza dokáže odčerpávať negatívne emócie ako smútok alebo bolesť. A súčasne dokáže aj dodať energiu, keď je človek unavený. Jej energia je veľmi jemná a ženská. Je to energia matky. A aj práve preto sa kedysi z brezy vyrábali kolísky. Dieťatko v kolíske z brezového dreva bolo chránené pred cudzými energiami a vplyvmi. A keď nemalo takúto kolísku, tak aspoň niekde na blízku malo talizman z brezového dreva. Ak ťa tieto témy zaujímajú, vítaj na mojom retríte. Ja a moja energia.